sa mnohí tiger strmlení. Má človek tigrom byť? Či vôbec šelmou? Má Boží obraz svoj dar zastrieť čerňou? Sobota. Pripravme sa na chrám Boží. Môžeme sem prichádzať my a môžeme čerpať z Božej milosti, lebo to je to dôležité a podstatné. Byť spoločenstvom, ľudom Božím, ktorý prichádza do chrámu, aby oslavoval nášho nebeského Otca. Všetkých nás, či sme malí, veľkí, mladí, starí, byli pre Teba, pre Tvoje veci. Veľmi Ti ďakujeme za to, že aj tu v našom cirkevnom zbore môžeme nachádzať domov, môžeme nachádzať Tvoju pravdu. Čo neznáte, my vzývame, čo známe, lebo spasenie je zo Židov. Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú vzývať Otca v duchu a v pravde. Oslavovať dobrého, trojjediného Pána Boha. Prvý rok taký dôležitý je 1415, keď bol upálený Weisterianus. No a takmer presne o storočie neskôr Martin Luther vo Wittenbergu pribíja 95 téz a reformácia sa začne šíriť aj na územie dnešného Slovenska. A presne 100 rokov po týchto artikulách bol prijatý tolerančný patent Jozefom II, čo bol syn Márie Terezie, panovník. A na základe tohto patentu si evanjelici konečne mohli postaviť svoje kostoly a väčšina evanjelických kostolov potom vznikala v tomto období. Natura má vzdialené kopanice, z tých kopanic je to predsa len o niečo ďalej do Lubiny a takto vlastne naši predkovia dostali povolenie postaviť si kostol v roku 1784. Pri tejto slávnostnej príležitosti kázal farár Pavel Laxner. Pracovitosť a nadšenie ľudu boli také veľké, že za 17 týždňov bola stavba dokončená. Čo sa týka ďalších úprav, tak za farára Drobného bol kostol elektrifikovaný v roku 1926 a
napríklad za farára Milana Kubíka, na ktorého si dobre pamätáme, boli zakúpené tieto 3 lustre a taktiež položená dlažba, na ktorej môžem stáť. Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný a v tretí deň bol vzkriesený podľa písem. Najprv niekoľko faktografických údajov. Asi v roku 49 nášho rozpočtu apoštol Pavel ako kresťanský misionár navštevuje tretie najväčšie mesto v Rímskej ríši, veľkomesto Korint. Zvestuje tam evanjelium a v Korinte vzniká kresťanský cirkevný zbor. Nie, obidve tie vety sú napísané tak, že je úplne jasné, že Ježišov príbeh a Pavlov príbeh, alebo tvoj, môj príbeh sa stretajú a pretínajú. Že Ježišov príbeh a môj životný príbeh patria k sebe tým najúžším predstaviteľným spôsobom. A že to, čo sa udialo s Ježišom, ovplyvňuje moju existenciu tak, ako by to bolo to, čo sa udialo so mnou. Človek a ľudstvo od nepamäti rieši problém smrti a časnosti a pominuteľnosti. A snaží sa tento problém nejako vyriešiť zo svojich vlastných síl, zo svojich vlastných možností a zo svojich vlastných kvalít sa snažíme čeliť tomu faktu, že raz tu nebude. Pavel a s ním všetci kresťania sú presvedčení, že jediné skutočné riešenie faktu hriechu, smrti, pominuteľnosti je Boží boj za nás v Pánovi Ježišovi Kristovi. Je to ako zlatá niť, ktorá sa tiahne od Pavlových čias až do dnešných čias. Odovzdať a prijať. 1709 a 1783, teda 74 rokov, bol evangelický cirkevný zbor na Starej Turej úradne zrušený, on vôbec neexistoval. 150 rokov v provizórii. Ale aj tak tu stále bežalo to dielo prijímania a odovzdávania evanjelia.
som bol v tomto cirkevnom zbore inštalovaný. A to nehovorím kvôli tomu, ale pretože keď sa pozriem, čo sa za tých 20 rokov udialo, a mnohí z vás v tomto kostole vtedy ešte nesedeli a dnes tu sedia, alebo boli len malé deti a dnes sú to mladí muži a mladé ženy, tak ma to naplňa vďačnosťou a radosťou. Za to, že ste tu, za to, že ste prijali, tak ako brat generálny biskup kázal. Za to, že ste prijali evanjelium, ktoré hovorí o večnej nádeji. Rozprávania toho príbehu Boha a ľudí.